Jeden po druhom, dobre, začnite pomalšie, budeme sa snažiť čo najviac na techniku, na ten sklz, nechoďte rýchlo, nesekajte sa, tu máme jednu vonkajšiu hranu, druhú vonkajšiu hranu a potom ideme na vnútorných hranách. Všetko robí s pukom, tam potom tie tri kuželky, čo sú, robíš kľúčku buď von alebo dovnútra z mantinelu, dobre? Vykorčulovávaš, ideš sem, naznačíš sem, vonkajšia hrana, pokračuješ, aké biješ doľava, vonkajšia hrana, pokračuješ s pukom, otáča sa jedna noha, sem, jedna noha, sem, jedna noha, sem. Dobre, vždy ideš na jednej nohe. Tu. Hop, teraz naznačuješ, že ideš sem, stiahneš, hop, vykorčuješ, strieľaš. Nerobte mohávky, hej, ale za každým, jak idem, otáčam sa a jedna noha sa odvezie, zohnem koleno, jo? Hop. Super. A ide ďalší, poď. Dobre, Sebo, dobre, dobrá rýchlosť. Udrž si rýchlosť. Super, poď ešte, poď. Poď, a jedna noha. Zober si tam puk potom. Tak. Vonkajšia hrana, poď, poď, poď. Ajde. Good job, Mišo, good job. Tak, na jednej nohe. Dobre, Tomi, to je ono. Super, výborný pohyb. Poď a stále sa snaž udržať rýchlosť. Ľavá noha na ľavej a teraz na pravej. Tak, výborne, to je ono. Teraz ľavá. Good. Benioni. Poď skús rýchly, Javor. Poď, vonkajšia rana, hop, to je ono. Nemusí si prekrižovať ruky. Dobrá, poď. Výborne. Ruky viacej vonkajšia hrana. Prihľad, poď. Tak. Use the outside edge. Vyber si ho napríklad a postihni celý čas, že pôjdeš trošku tak popri ňome. To mi ide veľmi pekne. Poď, zober jeho. Ideme chalani 3x z jednej, 3x z druhej strany. Dobre, ešte raz ideme, poď. Ale aj tak poď k nemu bližšie, prosím ťa. Poď. To je ono, Filip, poď. Vytoč nohu, tak, odveď sa. Poď, Maťo, odveď sa. Pravá, teraz ľavá.